sa prejsť do ďalšie videjka. V dnešnom videjku to bude vlastne informačné video a chcel by som vám povedať, že čo sa toto leto bude diať. Toto leto poviem vám tie základné informácie. Môžete si všimnúť, že preto tu je paplón proste takto a som vlastne v posteli. Rýchle a stručné vysvetlenie. Je to kvôli tomu, že dneska sme mali vysvedčenie a malý Samponko sa išli rodinou na pizzu. A ja ako chalan, ktorý miluje jesť, tak som sa predol pizze, zjedol som skoro celú pizzu a pár takých tých, neviem jak sa to volá, ale vyzerajú to ako končeky pizze natreté cesnakom a namáčate si to do čili omáčky. A ja som sa toho predol, takže ma boli brucho a tak ležím v posteli. Nedá sa nič robiť. A čo by som asi chcel robiť? Najprv chcem ukázať túto kameru, ktorá sa nazýva Niceboy Vega Plus. Toto kamerou by som chcel robiť jak sa to volá, zostrihy videí, zážitky a nechám prečo sa podá všade inde, ale nie do displeju, no vlastne do kamery. Chcem si robiť nejaké zážitky a jak sa to volá, zážitky a proste postrihané videá, zážitky, ak sme išli moru, proste videli sme nejaké ryby a podobné. Takže toto by som tak chcel robiť a chcem som vám povedať nejaké malé špecifikácie tejto kamere. Je to vo Full HD, ktorá vie natáčať v 30 snímkoch za sekundu pri rozlíšení 1920 ku 1080, takže Full HD, a vie to potom natáčať ešte v HD v 60 snímkoch za sekundu a v rozlíšení 1280 ku 720. Myslím, že sa to takto hovorí. A z týchto ja budem natáčať tie zážitky. Potom na to poviem aj babke, ktorá má lepší internet ako my. Mám nejaký zastraný týkom, ktorý nevymeníme. A proste to. Takže ja sa natiahnem môjmu počítaču kábel k Wi-Fi a proste na tej Wi-Fi nikto nie je. Však babka nechodí na internet, i keď má počítač. Vlastne nemá počítač, ale mamina aj kúpila a nepoužila ho, lebo sa s tým nevedela robiť veci a no proste takto. No jak sa povie. Mama tento počítač používa ako svoj vlastný, takže lebo babka ho nepoužíva. Teda bude robiť streamy, takže nemalo by to moc sekať tie streamy a možno je, lebo môj počítač na to asi tak moc výkonný nie je. Potom tie streamy by som chcel robiť každý druhý deň, možno niekedy každý deň a nechcem byť do toho akože taký závislý do toho streamovania, takže tie streamy budú trvať hodinu až 2-3 hodinky. Takže ďakujem, že ste pozreli toto informačné video. Mám pocit, že som povedal všetko, čo som chcel, takže nechajte like, odber, komentík. Ja sa vám učím a čusák.